Jaj. A tá Monika kedy odchádza? Dneska, ale vraj o hodinu skôr. Áno. Vieš, takže už je posraná. Jaj. Vieš, tak čo s ňou? Takže už to bude vyzerať krajšie. Som urobil z roka na rok budú zmeny, ale je to dobré. Aj to sedenie som tam urobil, aj to tu je. Dobre to je. Ešte toto zajtra dorobím. Rúže prezimovali, tak tento rok by mal byť dobre. Keď nebudem mrznúť, tak mala by byť aj úroda. Tuto ešte trávičku. No dneska to vyzerá tak. Toto dorobíme. A to bude vyzerať. Čapa, Dexa, Nexoš. Kakoš.